Dobrý deň, vítajte pri dnešnom výklade. Dnes sa ideme pozrieť na zámer vašej duše, s čím sem prišla, alebo teda možno prečo teda žijete, to čo žijete. Uvidíme, čo sa nám ukáže. Máte na výber z 3 balíčkov. Balíček číslo 1 má fluorid, balíček číslo 2 má citrín a balíček číslo 3 je s apatitom. Dole pod videom máte časové stopy, na ktoré si môžete kliknúť a vidíme sa pri vašom výklade. No, skupinka číslo 1, čo ste si vybrali teda fluorid a túto kartičku, tak pravdepodobne teda vy ste všetci také tie čierne ovečky, ale zároveň ste tí vizionári, vy ste tí, čo ste proste iní, čo sa zásadne odlišujete, pravdepodobne máte problém zapadnúť, lebo proste vy ste tí vizionári, vy ste tí z nejakej inej galaxie, inej planety, tí, čo ste sem prišli zasiať tie nové idei, nové myšlienky, nové semienka, tie nové vízie. Hej, takže uvidíme. Vytiahneme si ešte kvietok. S akým zámerom sem prišla duša? Takže prišli ste byť slávni, prišli ste byť populárni, prišli ste si veľmi užívať tento život, ale zrejme aj slávu a popularitu. Takže ak ešte náhodou nie ste slávni, alebo teda malo by vás byť vidieť, nemali by ste sa skrývať, vy by ste určite nemali teda minimálne žiť v ústraní. Vy ste tu naozaj prišli niečo vynájsť, vymyslieť niečo a je naozaj potrebné, aby sa o vás vedelo. Prišli ste naozaj, vaša duša prišla na túto zem s nejakým teda zámerom viesť proste ľudstvo k nejakým novým, nádherným, proste krajším veciam, k zlepšeniu, k vývoju, evolúcia. Toto je niečo, čo tá vaša duša si nejak tak predsavzala, že by chcela tu mať na starosti. A je jedno, akým spôsobom to budete robiť, Či napíšete nejakú knihu, či vymyslíte nejaký vynález, či sa budete venovať spirituálnej činnosti, či ste nejakí športovci, či budete nejakí kuchári, či vymyslíte nový recept, nové stravovanie, neviem, proste novú dietu, nové liečenie, proste čokoľvek, niečo. Niečo ste tu prišli, ste veľmi, veľmi originálni. Veľmi ťažko vás akoby druhý chápu, lebo ste veľmi popredu. A možno toto je trošičku taká bariéra, taký problém, že bojíte sa možno straty súkromia, alebo treba, aby ste si sadli a sami so sebou si vydiskutovali, že ak teda máte problém byť nejak na výslni a byť videný, že prečo. Pravdepodobne to možno spôsobilo niečo z detstva, niečo, s čím ste sa tu prišli akoby vysporiadať. Nemusíte sa akoby toho báť teraz, že to máte nejaké akoby teraz celý život pokazený, lebo v detstve ste zažili niečo, čo vám akoby bráni teraz si užívať tú pozornosť. Podľa mňa to bola taká poistka vašej duše, aby vás tá sláva nezničila. Že je to niečo, čo vlastne keď ako keby prekonáte, tak tá sláva vás ako keby nezožerie, že nemusíte sa proste báť, že by vás to nejakým spôsobom zničilo. Viete, ako keď nejaká roková hviezda začne byť zrazu populárna a potom oni to nezvládnu, začnú brať drogy a neviem čo, alebo nejakí umelci. Ale to je jedno, či čokoľvek proste, akoby robíte, čomukoľvek sa venujete, keď začnete proste, keď začne byť akoby o vás záujem, proste s tým stúpa moc a zodpovednosť a je dôležité, aby ste to nezneužili, čiže možno, ak tu máte takú bariéru, tak je to poistka tej vašej duše. Vaša duša chce, aby ste si cez to prešli, aby ste si to spracovali a zároveň je to pre vás taká akoby výstraha, že vy budete už vedieť, čím ste si prešli kvôli tomu a nebude toto pre vás tá sláva, tá pozornosť niečo, čoho budete závislí. Takže, čo ešte môžeme o tom vedieť? Vidíte, pozrite sa, sila. Takže áno, wow, a flexibilita. No, vy ste veľmi silní, možno teda o tom ako keby neviete. Ale naozaj ste ako keby nás tu prišli vytiahnuť z tej éry dinosaurov, Ako keby, že my sme tu všetci toto, my sme títo tu prispatí ešte túto, ten Jurský park, my sme tuto takí,
hej, a vy ste tí vysoko vyvinutí, tí vpredu, hej, čiže úplne vás teraz chápem, pre vás toto musí byť, akože my sme tu všetci proste zaspatí dinosaury, takže úplne vám rozumiem, ako sa tu musíte cítiť a zrejme sa cítite aj dosť osamelí, ale je to zároveň pre vás také povzbudenie, že nebojte sa, nenaplánovala si tu vaša duša, aby ste tu boli sami, preto tu máte tú slávu, hej, že existujú ľudia, ktorí vás budú obdivovať a ktorí vás budú nasledovať, existuje tu nejaký váš klan, vaša banda, proste ľudí, ktorí dokážu oceniť to, čo tu vy prinášate na túto zem. Dobre? Takže ideme sa pozrieť na tarot. Na tarot. Takže aký je zámer duše skupinky číslo 1, s čím ste tu prišli? Čo ste tu prišli zažiť, urobiť, vykonať. No jasné, pozrite. Čiže pustovník. Takže áno, stará duša, veľmi múdra, prinášate tu poznanie, prinášate tu múdrosť, prišli ste tu zakoreniť, zasadiť akoby také nové myšlienky, nové veci, nové idei, nové vízie. Hej, máte napojenie na toho Boha, na stvoriteľa, na vesmír, na jednotu. 9 pohárov. Wow. Dobre, takže napriek tomu teda, áno, vy ste tu prišli, doslova ste prišli zrútiť nejaké také staré, skostnatené tie systémy, tie paradigmy, ako vy ste tí, ktorí, ako máte to ťažké, ja tomu rozumiem, hej, lebo keď je akoby určitá taká tá kolektívna nejaká, to kolektívne presvedčenie, hej, tá paradigma, to, že proste a takéto sú zákony a toto sa dá a toto sa nedá a veľa ľudí tomu verí a vy tu teraz prichádzate a máte veľmi ťažkú úlohu akoby to prelomiť, hej, že vy máte takú silnú vieru v to, že proste sa to dá napriek tomu veľkému oblaku toho takého kolektívneho nejakého presvedčenia, že vy to dokážete zlomiť a začnú sa k vám pridávať ďalší ľudia a vytvoríte ako keby nové kolektívne presvedčenie, hej. Ale je pravda, že zrejme sa v tom cítite ako keby dosť osamotení, ale nemusíte sa báť. Nájdu si k vám cestu ľudia, ktorí budú vami očarení, oslnení, ktorí to budú priťahovať, ktorí to budú vítať. A ďalší bonusík, nemáte byť tí chudobní určite vynálezcovia, tí chudobní nejakí, hej. Čiže máte prežiť ten život aj v hojnosti. Takže jednou z vašich ako keby takých víziev v tomto živote je naozaj naučiť sa prijímať. Potrebujete sa naučiť prijímať, lebo vy ste tí, ktorí ako keby dávajú, ktorí tuto rozširujú takéto nové povedomie, nové presvedčenia, nové, ale máte sa naučiť prijímať presne tú slávu, to ocenenie, a samozrejme aj hmotnú verziu, hej, akoby energiu aj v tej hmotnej forme, hej, čiže naozaj vás čaká, ako prišli ste tu pracovať, nejaká služba určite pre ľudstvo, ale prišli ste sa aj tešiť a radovať zo života a užívať si aj hmotnú stabilitu, hmotné zabezpečenie. Dobre, takže ideme sa pozrieť na to bližšie. O čom je 9? Pustovník. Takže naozaj tuto je akoby skryté také, máte veľkú moc, naozaj máte veľkú moc, hej. Máte naozaj ako keby schopnosť meniť také tie zaužívané presvedčenia. Hej, máte schopnosť ísť proti tým presvedčeniam, preto pravdepodobne ste ako keby tie čierne ovce, preto možno máte problém aj s autoritami, ale ako ja si myslím, že mám pre vás takú dobrú správu, že v podstate to nie je váš problém. V podstate vy máte v sebe toľko múdrosti, toľko vedomia, že pre vás naozaj len málo kto na tomto svete je autorita. Je tu možno pár ľudí, ku ktorým vy vzhliadate, pred ktorými sa ako keby skláňate. Akoby pre vás, aby bol niekto autorita, tak vy máte naozaj vysoké štandardy. To je jednoducho preto. Hej, vy zrejme pravdepodobne neznášate vo svojom živote ľudí, ktorí sa na autority len hrajú, hej, ktorí nemajú veci zažité, ktorí nemajú skúsenosti, ktorí si niekto niečo niekde proste prečítajú a hneď chcú ísť poučovať druhých, hej. Čiže pravdepodobne aj s tým, preto ste možno
v tom vzdelávacom systéme alebo v škole. Toto vás veľmi možno iritovalo, možno preto vám to akoby vadilo. Hej, vadilo vám to, ak ste vycítili, lebo na to ste naozaj mali ten šiestý zmysel, hej, ak ste vycítili, že ten človek buď nerozumie tomu, čo rozpráva, alebo nežije to, čo učí, hej, že to má len také naučené, lebo vy máte takéto prastaré poznanie proste v sebe, a vy viete proste niektoré veci, jednoducho viete, hej, tým, že máte to napojenie na toho Boha, na toho stvoriteľa, na ten vesmír, tak vám je to známe. Pravdepodobne to tu vyzerá, že ak ste mali také, by som povedala, nejaké náročné, neradostné detstvo, čo je dosť možné. Je dosť možné, že tu boli nejaké také možno krutosti, náročnosti, väčšie, menšie traumy, to už akoby vy viete, ale ak ste v detstve proste niečo takéto prežili, tak ako hovorím, tá vaša duša vás pripravovala na tú vašu cestu, na ten váš údel, na to, že raz budete populárni a potrebovali ste sa ako keby tak vytrénovať, hej, že aby ste neboli potom od tej slávy závislí, aby to pre vás nemalo taký význam, aby mali pre vás význam iné veci. Čiže tým, že vy si vlastne akoby prejdete tými traumami a že si ich vlastne spracujete, tak máte potom hlboký súcit a porozumenie s ľuďmi, ktorí za vami prídu a ktorí vás budú nasledovať a pravdepodobne ste prišli zmeniť niečo aj možno ako keby vo výchove, vo vzťahoch alebo vo vzdelávacom systéme, aj tohto sa to môže týkať. Hej, alebo čo sa týka akoby rodiny, alebo života v rodine, alebo odovzdávania tých generačných vzorcov. Je tu niečo také prelomové, čo ste prišli akoby zmeniť, čo sa týka tejto oblasti. O čom je 9 pohárov? Hej, takže úžasné napojenie, naozaj spiritualita, a celkovo búranie proste starých vzorcov, otáčanie, všetko naopak. Vy ste rebeli. Vy ste proste vizionári, vy ste prišli všetko, čo tuto ľudia sú v tom tak pohodlne usadení, na čo sú zvyknutí, však to takto vždy dlho bolo a vždy to takto fungovalo a vy prídete, zvalíte to, zhodíte to a ešte sa z toho aj tešíte. A sú ľudia, ktorí vám rozumejú, ale je pravda, že je veľa ľudí, ktorí teda s týmto majú problém, takže nenechajte sa odradiť. Je treba veľa vecí teda naozaj zmeniť a teda v tomto čase ste tu veľmi, veľmi potrební. Veľmi potrebujeme ľudí, ako ste vy, ktorí by ukazovali druhým, hej. To už je jedno, či je to pestovanie novým spôsobom, či je to vzdelávanie novým spôsobom, či sú to vzťahy, rodina, varenie, výživa, starostlivosť o telo, spiritualita, proste čokoľvek. Tieto všetky staré veci už tak nefungujú. Hej, a potrebujeme proste ľudí, ktorí by nám ukázali akoby nový spôsob. Hej, takže ja vám veľmi fandím, ja vám veľmi držím palce všetkým vám tuto, ktorí ste si prešli akoby tou ťažkou cestou, tak, lebo teda naozaj byť rebelom nie je ľahké, je to veľakrát osamelá púť, osamelá cesta, naozaj veľakrát ste takí ostrakizovaní, hej, že ste na okraji, máte málo kamarátov, máte málo ľudí, ktorí vám rozumejú, ale nebojte, ono vám to bude vynahradené dvojnásobne. Hej, čaká vás, by som povedala, šťastný život, odmena a verte mi, že bude to stať za to, o čom je 6 mincí. A vy ani inak nemôžete, aj tak pre vás by nemal zmysel proste nejaký taký, ako keby, že prázdny život, len tak ako to robia všetci. Vy nemôžete, proste vám sa nedá. Vy ste veľmi svojskí, veľmi originálny, takže áno, je tu niečo veľmi, by som povedala, také nové, hej, čiže až traja rytieri. Takže prinášate nový vietor proste do plachiet, akoby celému ľudstvu, hej, mnohým ľuďom. Je to pre vás veľakrát naozaj výzva, ale má byť o vás postarané, si myslím, finančne, hej, naozaj toto všade máte, toto je... ja som si pomýlila 7 a 9, takže tuto máte tú hojnosť, finančnú nezávislosť a stabilitu. Takže toto hovorí o tom, že sa naozaj nemusíte báť nasledovať to volanie tej svojej duše, lebo tá duša má v pláne aj to naozaj postarať sa o vás, ako som hovorila, finančne, to zabezpečenie. A
toto sú naozaj tie semienka tých nových ideí, nových myšlienok, tých vízií, čo ste tu prišli akoby zasadiť. Čiže pravdepodobne je to jedno z vašich poslaní, je to nejaká práca, niečo, čo vás má živiť. A tieto dve karty naozaj hovoria o tom, že akoby najnáročnejšie na tom je to stretnutie sa akoby s tými. Sú ľudia, ktorí vás proste budú brzdiť, hej, takže vy ste takýto, vy ste nachystaní, vy ste naštartovaní, vy ste jednoducho veľmi vpredu, pozrite sa, on sa rúti a tento ledva za ním stačí. Takže je to niečo, čo vlastne, ak ste teda sa našli v tejto skupinke, tak pravdepodobne je to niečo, čo vám chcú tie akoby karty povedať, že je to v poriadku, je to normálne, že proste takto to bude, že vždy to tak bude, že jednoducho veľká väčšina za vami nestíha. Hej, vy ste tak veľmi vpredu, máte také, proste tie myšlienky sú naozaj, to sú také tie väžové, hej, že boríte vlastne tie ilúzie, hej, ktorým veľa ľudí ešte stále verí. Takže je to práca, je to náročné, ale patrí vám naozaj za to, by som povedala, ten obdiv, moja naozaj taká úcta, veľmi sa pred vami skláňam a dovolte si prijímať za to jednoducho odmenu. Hej, neberte to tak, že za to, že je to nejaký ten zámer, že je to taká ako keby nejaká že povinnosť alebo služba, že za to proste musíte byť tu bez nejakých finančných prostriedkov, hej, alebo trpieť hladom, alebo niečo podobné. Hej, naozaj ste si prišli užiť život v radosti, hej, a vychutnať si akoby aj vy výhody z toho, čo tu vlastne prinášate, tie rôzne akoby zlepšenia, čiže naozaj nebať sa akoby prijať, naučiť sa prijať tú odmenu a dovoliť si byť v tom strede záujmu druhých ľudí, pretože to, s čím vy prichádzate, to, čo vy prinášate, vy vlastne potrebujete akoby tých nasledovateľov, obdivovateľov, aby sa to vlastne rozšírilo, aby ste vytvorili nejaké akoby to nové presvedčenie, tak vy potrebujete okolo seba sústrediť, hej, určitú tú skupinu ľudí. Takže nebojte sa toho, nebojte sa tej slávy, nebojte sa tej popularity, nebojte sa tej pozornosti. Je to niečo, čo vám akoby bolo súdené, s čím tá vaša duša tu prišla, že áno, toto sa vlastne bude nejakým spôsobom diať. Dobre? Takže toto je skupinka Fluoritová. No a ešte si vás dovolím pozvať na online seminár Vzťahy a cesta lásky. Cesta lásky bude fyzická, ak by vás to zaujímalo, tam treba ako keby prísť, je to jeden deň. Mala byť teraz 29. marca, ale presunula som to, takže bude až po Veľkej noci 26. apríla, duben. Takže ak by vás to zaujímalo a chceli by ste, ak nemáte teda nejak spracované tie traumy z detstva, ak sú tam nejaké veci, ktoré proste stále potrebujete pochopiť, aj pokiaľ ide o tie vzťahy, ono to akoby súvisí, hej, len aj vzťahy, aj cesta lásky. Cesta lásky je fyzická, tam treba prísť. Vzťahy, to je online, začína to v apríli tiež, to je cez Zoom, taká hodinka a pol, vždy raz do týždňa v pondelky sa budeme stretávať. Môžete sa akoby rozhodnúť, môžete si vyskúšať ten kurz a po mesiaci uvidíte, či budete pokračovať alebo nie. Ale je to naozaj založené na tom, že ak máte proste akýkoľvek problém vo vzťahoch, to je jedno, či v rodinných, či v pracovných, alebo v súkromných vzťahoch. A hlavne teda veľa ľudí rieši v tých vzťahoch, že ja neviem, muž a žena. Hej, a čo mám teda robiť a tí muži, čo chcú muži a čo chcú ženy. A ja by som len chcela podotknúť, že skôr ako začnete riešiť naozaj v sebe nejakú ženu alebo v partnerovi muža, alebo v sebe muža, v partnerke ženu, skôr ako začnete riešiť ženy a mužov, tak treba sa pozrieť na dieťa. Pretože nepomôžu vám žiadne ženské kruhy, žiadna cesta bojovníka, žiadne toto, hen tamto a neviem čo. Hej, pokiaľ sa nepozriete na dieťa. To vnútorné dieťa vás ako keby nepustí dospieť v tú ženu a v toho muža a akoby ani potom tieto veci nebudete potrebovať, pretože keď dokážete uzdraviť a vyliečiť svoje vnútorné dieťa, tak to vaše vnútorné dieťa prirodzene dospeje v zdravého muža alebo v zdravú ženu, hej, podľa toho, akoby kto ste, a bude priťahovať vlastne zdravé vzťahy. To je základ. Čiže najprv treba poriešiť dieťa. Možno si to nemyslíte, ja neviem, ja len hovorím, že toto je moja skúsenosť, že som si týmto prešla
a veľa tých rôznych tých ženských kruhov a týchto vecí mne nefungovalo. Hej, posilnenie ženskej energie a práca so ženskou energiou a s vnútornou ženou a neviem čo a s bohyňou a podobné. Hej, mne to proste vôbec nefungovalo, pretože vo vnútri bolo hlboko plačúce, zranené, traumatizované vnútorné dieťa, takže mohla som ja pracovať so ženou, koľko som chcela. To vnútorné dieťa ma tam nepustilo. A až keď som začala dávať lásku tomu malému vnútornému dieťaťu, až keď som sa naučila tú prácu, tak až potom som sa mohla pozrieť na vzťahy medzi mužmi a ženami. Hej. Takisto to ovplyvňuje aj vzťah k hojnosti a k peniazom, pretože vaše zranené dieťa potrebuje dospieť a dieťa nepoužíva peniaze, nechce peniaze, nemá rado peniaze, pretože o deti sa starajú rodičia, takže dieťa vám bude sabotovať aj hojnosť, vaše vnútorné dieťa, ak ho nemáte poriešené. Takže buď to robíme na ceste lásky, alebo na tom online kurze vzťahy. Takže ak vás to zaujíma, môžete si napísať dole pod videom, máte mailovú adresu, pošlem bližšie info. Ďakujem zatiaľ teda veľmi pekne, že ste strávili svoj čas pri tomto výklade. Majte sa krásne, vidíme sa zase niekedy inokedy. Majte pekný deň. No, skupinka číslo 2, citrínové včielky, takže ideme sa pozrieť. No, vašim zámerom určite bola nejaká, by som povedala, taká spolupráca, vytvorenie nejakej komunity, obklopenie sa ľuďmi, ktorí vás budú milovať, ktorí vás budú mať radi. A zároveň sa tu asi akoby prichádzate učiť niečo o ťažkej práci a o radosti zo života. Hej? Čiže prišli ste tu akoby možno zmeniť akoby niektoré presvedčenia alebo akoby naučiť sa užívať si život, vychutnávať si život spolu s priateľmi, s rodinou. Hej? Čiže niečo takéto. Uvidíme, čo ešte nám vyjde. Akým zámerom sem prišli citrinové včielky. Takže áno, tu trpezlivosť, áno, učite sa byť sami sebou v tomto živote. Čiže jednou z takých úloh alebo z takých zámerov je jednak učite sa aj trpezlivosti v tomto živote a učite sa, pravdepodobne ste tu prišli akoby zhadzovať mnohé, možno ste tu nabrali počas mnohých životov, ale akoby aj počas vlastne toho detstva. Byť sami sebou, čiže zhadzovať všetky tie nánosy, všetky tie presvedčenia, všetko, čo ste si po ceste akoby nabrali, čo nie je vaše. Učite sa akoby napojiť na ten čistý zdroj, na toho stvoriteľa, na to svetlo. Učite sa vlastne, čo to je byť sami sebou, ktoré myšlienky sú vaše, ktoré myšlienky akoby nie sú vaše. Učite sa byť autentický, učite sa tvoriť, radovať zo života, učite sa, prečo ste tu. Čiže prišli ste sa ako keby veľmi veľa vecí naučiť, ale hlavne sa učíte ako keby púšťať. Nechávať za sebou všetko, čo nie ste vy, všetko, čo nie je vaše. Akoby toto je jeden z takých dôležitých zámerov. Uvidíme, čo o tom ešte môžeme vedieť. Sloboda, presne. Takže naozaj ste sa prišli oslobodiť a zase deliberation. Wow. Takže toto je akoby silný motív, sloboda, ale príde mi to naozaj ako keby od niečoho ťažkého, od nejakého bremena, čiže možno naozaj aj nejaké také generačné vzorce. Prišli ste tu naozaj všetko proste akoby odhodiť, všetko v tomto živote pustiť a byť tu len sami pre seba. Takže je dosť možné, že ak máte také rôzne akoby nutkania alebo ak vás veľa vecí proste ako keby zaťažuje, takisto možno je dosť možné, že ste ako keby v tom protipole, hej? Že proste beriete radi na seba zodpovednosti druhých ľudí, čo nie je vaša zodpovednosť. Toto všetko ste sa prišli naučiť, to pustiť, nebrať si na seba zodpovednosť vlastne za druhých, navyše, čo nie je akoby vaše. Učite sa púšťať, učite sa nemať veci pod kontrolou, dôverovať tomu stvoriteľovi, tomu vedeniu, hej, že vás vedie dobrým smerom, hej, a prišli ste sa naozaj naučiť obklopiť. Akoby nemáte žiť sami, určite máte žiť s niekým, vo vzťahu, medzi ľuďmi, ktorí vás milujú, ale je tu akoby tá výzva, vy ste sa tu prišli naozaj naučiť, akoby aj, že kto má s vami dobré úmysly, kto nie, hej.
Čiže sloboda spočíva aj v tom, že urobíte rozhodnutie, že chcete byť s ľuďmi, pri ktorými môžete byť slobodní, čiže sami sebou. Sami sebou, hej, že nebudete sa prispôsobovať. Neberiete na seba takisto zodpovednosť za to, že ako vás tí druhí ľudia vnímajú, ako sa na vás pozerajú. Učíte sa vlastne, aby vám to bolo jedno, hej, nejakým spôsobom, aby ste neboli závislí od myšlienok, názorov druhých ľudí. Takže čo ešte o tom môžeme vedieť? Čo nám povie Tarot? Aha, to som tu zamotala kartu inú, dobre. Takže s akým zámerom ste sem prišli? Skupinka číslo 2. Takže vidíte, naozaj prišli ste sa radovať. Prišli ste sa tešiť zo života, prišli ste si to tu užiť. Určite jedným z takých tých presvedčení, ktoré ste si tu prišli spracovať, je to, že ktorým si možno stojíte, alebo ste si dlho stáli v ceste. Jedným z tých presvedčení naozaj mohlo byť to, že len že práca, že čo je to vlastne práca, že práca nemusí byť drina, hej, preto tu máte tú včielku. Že usilovná práca a tvrdá práca a drina a lopota a neviem čo a keď chcem mať peniaze, musím tvrdo pracovať, musím veľa pracovať. Nie, vy ste sa prišli naučiť, že vy sa môžete naozaj doslova proste tešiť zo života a hrať a môžete mať peniažky. Sedmička pohárov, toto je naozaj, prišli ste sa naučiť tu vyznať sa v sebe. Hej, čiže nepočúvať tých druhých ľudí, nepočúvať. Pravdepodobne možno aj ste ako keby zahltení, ale možno o tom ani neviete, že ste akoby zahltení názormi druhých ľudí, alebo máte naozaj ako keby tie nánosy na sebe z tej výchovy, toho, čím ste akoby prešli v detstve. Čiže vy ste tu naozaj prišli zistiť, že kto ste, že ste tento tvorca a prišli ste sa naučiť, že ako vlastne tie vaše presvedčenia tvoria tú vašu realitu. Hej, prišli ste si tvoriť svoj vlastný svet, svet v radosti, svet v slobode. Prišli ste sa naučiť, že ste proste slobodní, absolútne slobodní a že čokoľvek chcete, tak môžete mať. A prišli ste sa naučiť naozaj neobmedzovať sa tým, čo vám v detstve povedali, čo ste sa naučili, hej. Prišli ste tu tvoriť nové veci, nové svety, hej, ale najprv sa potrebujete zbaviť všetkého nepotrebného nákladu, presvedčení, zodpovedností, všetko, čo ste si tu akoby nabrali, čo tú vašu dušu proste ťahá ku dnu. Potrebujete objaviť svoje vlastné svetlo a to nechať zažiariť, hej, preto máte tento krásny citrín. Hej, a potom, keď už naozaj budete sami sebou, pretože teraz, pokiaľ nie ste sami sebou, tak manifestujete stále len myšlienky, názory niekoho iného. Takže vašou úlohou akoby v tomto živote je naozaj ísť úplne až k jadru, až úplne dovnútra, proste do seba a hľadať, proste doslova až na bunkovej úrovni, že kto vlastne vy ste, kto ste. Vašou úlohou je tu objaviť v sebe to nádherné, čisté svetlo, zdroj, stvoriteľa, Boha. Možno aj mnohí z vás ako keby sú na ceste k hľadaniu toho Boha, toho stvoriteľa. A prišli ste vlastne objaviť to, že akoby on nikdy nebol od vás oddelený, že naozaj ho máte v sebe a on cez vás tvorí. Hej, tú vašu realitu, ten svet. Že sa vo vás vlastne zhliada. Dobre, takže ideme sa pozrieť bližšie, o čom je trojka pohárov. Hej, takže toto sú tie presvedčenia. Čiže prišli ste sa zbaviť nejakej náročnej ilúzie, prišli ste tu urobiť dôležitú, teda ilúzie, nejakú dôležitú voľbu. Prišli ste sa rozhodnúť, že teda aký má byť váš život. Či je to naozaj to, čo ste sa naučili a pravdepodobne ste sa v detstve naučili nejaké veci, máte tam presvedčenia, ktoré už vám neslúžia, ktorých sa potrebujete zbaviť, hej. Čiže pozrite sa, ako by ste stále v takej obrannej pozícii, aby ste neboli v role obete, v role toho zraneného bojovníka. Prišli ste učiniť voľbu, že aký bude pre vás ten svet, hej, či bude pre vás miestom radosti alebo utrpenia.
Hej, či to bude proste boisko, či to bude niečo, kde stále musíte sa sami seba zastávať, niečo vysvetľovať, niekomu niečo dlhovať, niečo si odpracovať. Hej, že vlastne prečo ste naozaj tu, prišli ste si to tu ako keby vyjasniť sami so sebou ako duša. Pravdepodobne je tu akoby nejaká taká dohoda medzi vami a stvoriteľom, že tu v tomto živote nejak necháte toho stvoriteľa prísť k vám, alebo akoby, že prídete počas tohto života k tomu uvedomeniu, že vy a stvoriteľ ste jedno. Že ste jedno. Hej, čiže ak vás aj zaujíma spiritualita, a to je jedno, či je to vesmír, Boh, stvoriteľ, zdroj, ako to voláte, niečo. Prišli ste tu v tomto živote akoby splynúť, uvedomiť si, že ste nikdy neboli oddelení. Prišli ste si zažiť tú ilúziu oddelenosti len preto, aby ste vlastne našli cestu späť do jednoty. O čom je sedmička pohárov? A v tom je sloboda. V tom je veľká sloboda, lebo keď vy prídete na to vlastne, kto ste, už vás nikto nemôže ovládať, už vás nikto nemôže manipulovať. Hej. No, takže takisto, ak ste prežili alebo prešli ste nejakými toxickými vzťahmi, náročnými, rôzne tie twin flame a soulmate a čo ja viem, neviem čo, aké všeličo, hej, kde ste boli v rôznych trojuholníkoch a kde proste s vami zle zaobchádzali, kde vás manipulovali, využívali, hej, takže zámerom duše bolo vlastne priviesť vás k tomu uvedomeniu, že si to všetko tvoríte sami. A prečo ste si to vlastne vytvorili? Lebo tomu veríte. Lebo vy nie ste vy. Hej, lebo priťahujete k sebe vlastne, alebo priťahovali ste po určitú dobu k sebe toxické vzťahy preto, lebo ste si o sebe mysleli, kto ste na základe toho, čo si o vás mysleli ľudia, ktorí sa o vás starali, vaši rodičia, vaši učitelia, že máte o sebe vytvorenú nejakú mienku, vlastne kto ste, v tejto vibrácii, ako keby fungujete, vibrujete a preto k sebe priťahujete týchto ľudí. Ale to je ako keby krivé zrkadlo, pozeráte sa do krivého zrkadla. Toto nie je pravda o tom, kto vy ste. Čiže prišli ste zmeniť toto povedomie o sebe, prišli ste sa doslova nájsť v sebe to svetlo, nájsť v sebe Boha, nájsť v sebe stvoriteľa a toto začať zrkadliť, vyžarovať akoby von a z tejto úrovne tvoriť. O čom je mák? Hej, takže toto je presne to. Čiže pravdepodobne ste na náročnej ceste osudové, áno. Ste na náročnej ceste k tomu nájsť naozaj vo svojom srdci Boha, nájsť vo svojom srdci toho stvoriteľa. Je to pravdepodobne výzva. Štvorka mečov. No, mnohí z vás majú možno bolavé, zranené srdiečko a to liečenie spočíva v tom uvedomiť si, prečo sa vám vlastne v minulosti toto dialo, prečo ste si vlastne priťahovali tieto toxické vzťahy, prečo sa toto odohrávalo, pretože ste neboli sami sebou, boli ste niekým, doslova aby ste si uvedomili, že to je len nejaká identita, to je len nejaký taký prevlek, ktorý akoby na sebe nosíte, ale kedykoľvek ho môžete zhodiť, kedykoľvek sa môžete z tohto všetkého oslobodiť. A to vy, kým ste, toto je tá pravda. Toto eso pohárov je tá pravda o tom, kto vy vlastne ste. A z tejto úrovne vlastne máte tvoriť. A budete zažívať úplne iné veci, úplne iné vzťahy. Trpezlivosť hovorí trošku aj o tom, že akoby učíte sa ten mák proste pracuje s energiou, s frekvenciami, s myšlienkami, s emóciami. Čiže učíte sa túto akoby manifestačnú prácu túto v tomto živote a učíte sa tvoriť nie z toho nedostatku, že
že vlastne mnoho vecí akoby nemáte. Ste sa tu prišli naučiť naladiť sa, spojiť sa s tou vibráciou toho dostatku, uvedomiť si, že toto všetko vlastne vy nie ste a dostať sa do tej novej identity, navnímať si to, kým sa chcete stať a toto prežívať, doslova ako keby stiahnuť si vlastne tú vibráciu, hej, navnímať si to vlastne do seba, stať sa aspoň ako keby vo svojej mysli, vnútorným zrakom, každý deň vidieť toho človeka, každý deň ho v sebe navnímať, každý deň ho v sebe cítiť tým, kým ste vlastne skutočne. A trpezlivosť hovorí o tom, že nepýtať sa, že a kedy sa to teda stane, kedy už to začnem vidieť v tej vonkajšej realite. Nepýtať sa, pretože keď sa pýtate, že kedy to uvidíte, to znamená, že neveríte, že to už ste, že to už máte. Potrebujete sa akoby naučiť jednať z pozície tej osoby, ktorá už to všetko má, ktorá už to všetko žije. To je ten mák, to je tá manifestácia, toto je to niečo starodávne, starobilé, čo je vo vás, čo vaša duša pozná. Samozrejme, keď ste sa narodili, tak ste na to zabudli. A čo ste sa prišli naučiť, hej? Odhodiť všetko, čo nie ste vy, všetko, čo nie je vaše a začať tvoriť z toho keď si uvedomíte, že ste jedno so stvoriteľom, tak sa vlastne uvedomíte, že nič nepotrebujete, že všetko je vo vás. Že ste akoby zdrojom všetkého, tak ako Boh stvoriteľ všetkých možností. Hej? A že sa môžete vlastne rozhodnúť, aký život chcete žiť. Hej? Takže tá manifestácia tu hrá dosť takú veľkú úlohu. Nemám tu také niečo, čo by bolo nejaké konkrétnejšie. Najviac tu akoby naozaj to rezonuje, to zbavenie sa tých rôznych rodových vzorcov a presvedčení a týchto vecí. Učite sa doslova ako keby očistiť a zažiariť a neprispôsobovať sa nikomu, netlmiť to svoje proste svetlo kvôli iným ľuďom, byť iným ľuďom príkladom, ukazovať im, že aj oni môžu vyžarovať svoje svetlo, že tiež nemusia brať zodpovednosť druhých za seba. Hej, vy máte byť tým žiarivým príkladom. Hej, čiže a to je dosť ťažká náročná úloha, je to naozaj výzva, takže nie je to ľahké, čo ste si tu akoby vybrali, čo je teda jedným z takých vašich zámerov, ale odmena je naozaj sladká, pretože ten život bude veľmi, veľmi radostný. A keď pochopíte ten nejaký základný princíp toho tvorenia, tej manifestácie, hej, tak naozaj si ten život budete veľmi, veľmi užívať a úplne sa to zmení. Hej, uvedomíte si, že naozaj je to pravda, hej, že to neplatí, hej, že je to len niečo, čomu ste verili, že proste tá práca musí byť ťažká, že to musí byť náročné, že sa musíte trápiť. Toto ste prišli zmeniť sami v sebe a možno aj pre druhých. Prišli ste aj druhým ukázať, že takto to byť nemusí. Hej, že môžete sa venovať niečomu, čo vám robí radosť, čo je pre vás doslova ako detská hra. Hej, že je to niečo, čo robíte vlastne za odmenu a zároveň vám to prináša peniažky, finančnú hojnosť, nezávislosť. Hej, že naozaj môžete robiť niečo, čo milujete, čo by ste dokázali robiť aj zadarmo od rána do večera. Hej, a bude vám to prinášať tú hojnosť. Dobre? Takže toto je skupinka číslo 2 s citrínom. Ak by ste sa chceli pozrieť na tie vzťahy, tak dole pod videom máte mailovú adresu, môžete mi napísať, pošlem vám bližšie informácie o kurze vzťahy, ktorý bude online, alebo cesta k sebe. Tieto dva kurzy idú vlastne do hĺbky, zaoberajú sa v podstate obidva aj vzťahmi, aj hojnosťou, aj všetkým vlastne, čo vás v živote môže postretnúť. Pretože ak ste prežili nejaké vlastne traumy v detstve, ak máte teda nabraté ako keby tieto vzorce, pravdepodobne je tam nejaké proste zranené to vnútorné dieťa, ktoré určitým veciam uverilo. A ak sa chcete ďalej posunúť, či už vo vzťahoch alebo v živote, tak potrebujete objaviť to svoje vnútorné dieťa. Potrebujete začať dávať lásku sami sebe. Toto keď sa naučíte, toto keď pochopíte tento jednoduchý systém, tento naozaj jednoduchý princíp, tak už nemáte vlastne problém nikde, ani v tých vzťahoch. Či už sú to muži, ženy, či sú to pracovné vzťahy, rodinné vzťahy. Tak tam vlastne prídete na to, čo vám to ukazuje, čo vám to zrkadlí, na čom je to založené. Hej? Ak ste už prešli nejakými kurzami a skúšali ste nejaké ženské kruhy, hen tamto, cesta bojovníka a ja neviem čo, hej, a nejaké prechodové rituály a
nemusí to byť zlé, ale ak vám to nepomohlo, je to pravdepodobne preto, že máte vo vnútri zranené dieťa. Hej, lebo toto hovorím z vlastnej skúsenosti, že takisto som v sebe chcela objaviť bohyňu a chodila som medzi všelijaké ženské tie spolky, ktoré posilňovali tú vnútornú ženu a ak máte zranené vnútorné dieťa, tak vás to nepustí. Ani k žene, ani k mužovi, či ste žena, či ste muž, nepustí vás to vlastne k tomuto. Vaše vnútorné dieťa potrebuje najskôr dospieť. A dospieť môže vtedy, keď ho vyliečite. Čiže na ceste lásky to robíme, tu som teraz presunula cestu lásky, tam treba prísť fyzicky. Tá bude teraz 26. apríla a online kurz asi hodinku, raz do týždňa bude bývať hodinku a pol, vzťahy cez Zoom, ten začína v apríli. Takže napíšte si a tam sa vlastne s týmito vecami zaoberáme. Takisto vzťah k peniazom. Ak máte problém s peniazmi, zase ja som teda si na toto naozaj prišla trpkou skúsenosťou. Vy cez to prechádzať nemusíte. Ak máte problém s peniazmi, pravdepodobne vám to sabotuje to vnútorné dieťa, pretože deti peniaze nepotrebujú, deti peniaze neriešia. Pre deti sú akoby peniaze niečo, čím oni sa nechcú zaoberať. Čiže potrebujete, aby vaše vnútorné dieťa sa uzdravilo a dospelo, aby mohlo začať narábať s peniazmi, aby vás pustilo k tej hojnosti, k tým peniazom. Hej, takže ak vás to zaujíma, napíšte si dole, pod videom máte mailovú adresu, pošlem vám bližšie informácie o týchto kurzoch a už vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste so mnou strávili svoj čas pri tomto výklade a vidíme sa zase niekedy inokedy. Želám všetko dobré, majte pekný deň. No, skupinka číslo 3 s apatitom. Takže zámer vašej duše, vy ste tu určite prišli tvoriť. Niečo ste prišli tvoriť, vytvárať, či už je to hmotné, či ste prišli tvoriť príležitosti, alebo teda, či už pre seba, alebo pre druhých ľudí, ste určite veľmi kreatívni. Je tu kreativita, je tu tvorenie, je tu veľmi, veľmi, potrebujete tvoriť, neustále sa niečím zaoberať. Takže zámerom vašej duše bolo tvoriť. Ideme sa pozrieť, čo bližšie môžeme o tom vedieť. S akým zámerom sem prišli ľudia zo skupinky číslo 3. Aký bol ten zámer duše? Dobre, takže čistota, očistá. A kuráž k transformácii, k zmene. Dobre. No, takže uvidíme, s čím súvisí táto teda kartička, táto rastlinka. Ale ešte vám s tým ladí aj ten kamienok. Takže jednou z dôležitých teda vecí, alebo možno je to teda pre vás taká informácia, ktorú potrebujete, že naozaj na to, aby ste mohli tvoriť nie akoby z ega, ale z tej duše, z toho spojenia s tým stvoriteľom, tak potrebujete sa očistiť možno od niektorých presvedčení alebo názorov, niečoho, čo si myslíte o sebe. Ak vás priťahovala skupinka číslo 2, tá stredná, že ste sa nevedeli rozhodnúť, bude tam možno pre vás nejaký odkaz. Sú to také podobné energie, nie rovnaké, ale je tu podobná energia, že potrebujete zo seba, dám si to takto sem striasť, možno niektoré názory a presvedčenia, akoby čo si o sebe myslíte, že ste, aby vás to pustilo do toho tvorenia, do tej manifestácie. Aby ste ako keby, lebo keď nie ste sami sebou, hej, tak to, čo vytvárate, vás akoby neteší. Hej, nie je to to, čo by ste chceli. Neprináša vám to také uspokojenie, hej, ako keď tvoríte z tej pozície naozaj toho, kým ste, že ste sami sebou, že ste napojení na ten zdroj, na toho stvoriteľa. Takže čo ešte o tom môžeme vedieť, s akým zámerom prišla skupinka číslo 3. Aktivácia. Wow. A sila. Johanka z Arku. No dobre, takže je tu trošku aj taká rebelská energia. Vy ste prišli vytvoriť niečo, by som povedala, také veľmi neobvyklé, nezvyklé, nové, inovatívne, hej, lebo objavenie akoby ohňa, hej, to bol veľký prínos pre ľudstvo, veľký pokrok.
Takže je to doslova niečo až také magické. Mne to príde s tým tvorením doslova, že ste akoby až takí tí tvorcovia zázrakov. Preto tu máte akoby tú očistu, pretože tvorcovia zázrakov majú veľkú zodpovednosť, majú veľkú silu, majú veľmi veľa tých možností a príležitostí, veľa vecí ovplyvňujú, do veľa vecí zasahujú, preto naozaj akoby potrebujú byť vo vnútri čistí, oslobodení od nejakých nánosov. Potrebujete byť veľmi taký, by som povedala, akoby takí tí individualisti sami sebou, originálni. A je akoby veľmi dôležité, aby ste sa nenechali ovplyvňovať názormi druhých ľudí. Neznamená to úplne, že musíte všetko robiť sami, že sa nemôžete poradiť, že nemôžete mať nejakých blízkych ľudí, ktorým dôverujete, ku ktorým si chodíte poradu, ale akoby veľa vecí máte vo svojom vnútri, veľmi veľa vecí proste viete, je toto vnútorné vedenie, tá múdrosť, ktorá je s vami akoby už veky, po mnoho životov a týka sa to aj tohto života. Takže pozrieme sa na to bližšie, čo o tom môžeme vedieť, čo bolo zámerom duše skupinky číslo 3. Aký bol ten zámer. Takže nie je to len taká nejaká blbostička. Prišli ste naozaj stvoriť niečo veľké, hej? Keďže tu máte ten svet. Potrebujete sa sami v sebe vyznať. Toto sa týka tej očisty, hej? Čiže toto je taká naozaj podobná karta, ešte aj myslím na tom istom mieste, ako v skupinke číslo 2. Vy máte v sebe, ale disponujete takou veľkou vnútornou silou. Možno to teda neviete o sebe, ale je to doslova akoby to nekonečno. Vy máte naozaj veľmi veľké, alebo teda veľmi také hlboké napojenie na ten vesmír, na toho stvoriteľa. Zatiaľ čo akoby v skupinke číslo 2 si hľadajú tú svoju cestu k Bohu a k stvoriteľovi. Vy to v sebe máte. Vy ste napojení, vy to cítite. Vy ako keby viete, že vy a stvoriteľ ste jedno. Len potrebujete niečo, ako by to bolo skryté pod nejakým závojom, pod nejakým nánosom. Potrebujete to akoby odhaliť. Potrebujete... ako by ste si potrebovali len spomenúť. Vidíte, ona ako by si potrebovala spomenúť, kým je. A to, kým vy ste doslova takí, by som povedala, tí tvorcovia zázrakov. Že vy ste tu prišli robiť naozaj to nemožné na počkanie, zázraky zajtra. Veci, ktoré nie sú normálne, ktoré nie sú prirodzené, ktoré že ste z tohto sveta, ale zároveň akoby ste neboli z tohto sveta. Hej, veci, ktoré proste mnohých ľudí že nechajú úplne v nemom úžase, hej, že čo sa dá, čo je možné, čoho sú vlastne akoby ľudia schopní, alebo čoho vy ste schopní, myslím, akoby v tom dobrom zmysle. Hej, pretože ten oheň, hej, to bol doslova zázrak, to bolo niečo zázračné, hej, aj tuto máte ten kotlík, čiže tu je zase nejaký oheň, niečo sa tu vári, to je nová myšlienka, nová idea, ale je to niečo, čo vy v sebe máte, možno to dlho nosíte, vaša duša tu proste prišla uskutočniť niečo veľké, niečo veľkolepé, niečo, čo sa teda mnohým ľuďom môže javiť ako zázrak, ale pre tú vašu dušu je to normálne, ona tu s tým prišla. O čom je svet? A je dosť možné, že keď ste boli akoby maličky, že ste sa stretávali s takým, že ste mali také rôzne ako keby nápady, na ktoré druhí ľudia pozerali, že vlastne nie ste normálni a to sa nedá a hej, vy ste tu naozaj prišli uskutočniť niečo, o čom si veľa ľudí myslí, že sa to nedá. Preto akoby potrebujete túto sa s niečím vysporiadať, toto ako keby odhodiť, toto potrebujete zmeniť, potrebujete to preklopiť. Akoby vo vás drieme taká myšlienka, idea, že by ste niečo chceli akoby priniesť na tento svet a neurobili ste to doteraz len preto, lebo sa stále stretávate s názormi, že to vlastne nie je možné, že to nie je v ľudských silách. Ale vy niekde hlboko vo vnútri tušíte, že áno, že to dokážete. Či už sa to týka nejakého liečenia alebo vytvorenia proste niečoho
či je to nejaké, ja neviem, niečo v kvantovej fyzike, alebo niečo v biológii, alebo niečo, to je jedno, v gastronómii, alebo ste tu prišli ukázať ľuďom naozaj, že ja neviem, nemusia jesť, že sa môžu živiť svetlom, alebo že sa môžu premiestňovať svojou myslou kdekoľvek, že môžu cestovať po iných galaxiách, alebo proste niečo, čo iní ľudia by teda budú nad vami zrejme krútiť hlavou, ale vy ste toto tu prišli stvoriť. O čom je svet? Hej, takže toto je to napojenie na toho Boha, na toho stvoriteľa. Hej, vy viete, že pre ňoho nie je nič nemožné a vlastne je to zámer vašej duše, ale akoby umožniť naozaj tomu stvoriteľovi, aby cez vás konal zázraky. Hej. Je tu, pozrite sa, toto je eso pohárov. Aj zvláštne, že teda na tejto karte mám 5 pohárov, ale jeden je na zemi a jeden je tuto doslova akoby pri nej. Hej. Čiže je to spojené s nejakou bolesťou. Je dosť možné, že ste zažívali proste nejaké náročné veci. Preto je tu možno nejaká tá očista. Jednou z vecí, ktoré ste sa tu prišli akoby naučiť v tomto živote, alebo zámer tej vašej duše bol premieňať bolesť na niečo krásne. Hej, naučiť sa akoby nejakým spôsobom to prijať, si to určite spracovať, vyliečiť si nejaké traumy a pochopiť, že vy nie ste tým, čo sa vám stalo, že vy nie ste tou minulosťou a že zaujímavé, akoby práve preto ste tí tvorcovia zázrakov, lebo keď toto dokážete, tak už dokážete akoby hocičo. To prijatie a spracovanie tej bolesti, hej, a keď z toho povstanete ako Fénix popola a objavíte hlboko v sebe lásku k sebe, lásku k stvoriteľovi, k celému stvoreniu, k celému svetu, keď si vlastne uvedomíte akoby tú jednotu, tak naozaj ste potom schopní všetkého a viete vlastne robiť zázraky. Hej, lebo to je podľa mňa naozaj ľudia, ktorí tam sa zrodí tak hlboká túžba nenechať sa tým akoby zlomiť, nenechať sa tým proste pretvoriť na niečo, na nejaký paškvil, hej, ale akoby dokázať tomu svetu, že tá láska existuje, že vy ste láska, že je vo svete láska, že sú krásne veci. Tam tuto niekde z tej veľkej bolesti hlboko vo vnútri sa zrodila túžba taká zžieravá, taká vášnivá, taká tvrdohlavá a taká vytrvalá, ktorá vás vlastne doženie k tomu tvoreniu tých zázrakov, k tomu, že vy budete chcieť naozaj uskutočniť niečo, čo mnoho ľudí hovorí, že sa nedá, ale vy to dokážete. To je pre vás ten motor, tam je skrytá tá energia, to je to, čo vás poháňa. To je to, čo proste, to palivo, čo živí tú túžbu ísť a dokázať tomu svetu, že proste sa dajú robiť úžasné veci. Hej, a preto ste si, tá vaša duša možno vybrala na začiatku nejaké tie traumy, nejaké to utrpenie, nejakú bolesť, nejaký smutok, tieto náročné veci, aby si bola istá, že budete veľmi túžiť dokázať sami sebe aj druhým, že takto to byť nemusí, že toto vás nezničí, že toto vás neovládne, že vy ste silnejší ako bolesť, že vy ste láska a láska je najmocnejšia sila vo vesmíre. Tak, o čom je sedmička pohárov? Hej, takže určite ste sa prišli oslobodiť od toho, čo si akoby druhí ľudia myslia, že kto ste, alebo teda kým ste. Toto je taký novátorský, rebelský prístup. Naozaj, ak teda pozeráte tento výklad, tak možno niekde hlboko vo vnútri cítite, možno to s vami rezonuje, možno to zahrá na nejakú vašu strunku hlboko vo vás vo vnútri. Možno sa niekde niečo vo vás zobudí, čo vám povie, že celý život ste to tušili, že celý život ste to vedeli,
že nie je pre vás určený nejaký taký obyčajný život, kde budete chodiť od 9. do 5. niekde, alebo od 8. do 6. alebo neviem odkedy dokedy vlastne ako keby do práce, hej, že sa preplížite tým životom od narodenia k dôchodku a k smrti. Že toto nie je toto, čo vám tu všetci akoby hovoria. Vy niekde vo vnútri viete, že existuje niečo iné. Že možno ste, ako by ste od malička mali sklony proste k tomu, k tým záhadám, k tým zázrakom, k mágii, k nejakému nadprirodzenú. Hej, možno ste doma rozprávali rodičom, že vidíte víly, že vidíte aury, že vidíte ja neviem čo a že vám to vytlkli z hlavy. Hej, a teraz si potrebujete na to len spomenúť. A o čom je dvojka mincí? Tuto sú tak nádherné bytosti tejto skupinke, vo všetkých troch, ale tuto je niečo, tuto je až taká anielská energia, taká čistá, preto je tu tá čistota. Po svojom vnútri, niekde hlboko vo vnútri ste tak čistým svetlom, tak ste tak nevinní, tak láskaví, tak nemôže vás proste zlomiť nič, čo sa vám stalo. Nádherné. O čom je dvojka mincí? Takže naozaj je tu veľmi veľa tvorivosti, ale toto je taká až zázračná tvorivosť, že naozaj ste prišli tvoriť zázraky. Čokoľvek sa vám ako keby v minulosti stalo, vy ste prišli vyhrať na to nejakou nepriaznivou osudu. Neprišli ste tu preto, aby vás to zlomilo, aby vás to zničilo. Prišli ste to použiť na to, aby ste z toho urobili niečo krásne. A to niečo krásne môže byť doslova akoby čokoľvek. Hej, zároveň ste tu prišli prežiť život v hojnosti, akoby doslova ste prišli byť príkladom toho, že možno je naozaj úplne všetko, že naozaj čo si zmyslíte, to môžete mať, že máte, ak ste vo vnútri čistí, ak ste láskaví, ak ste akoby tí spravodliví, ak viete, že ste jedno s Bohom, so Stvoriteľom alebo s vesmírom, čomukoľvek akoby veríte, tak táto obrovská sila vlastne stojí za vami a dokáže meniť svety. Dokáže hýbať s presvedčeniami, dokáže tvoriť, dokáže robiť zázraky, dokáže robiť naozaj akoby to, čo sa nám zdá, že je vlastne nemožné. Takže to víťazstvo a 10 mincí hovorí naozaj o tom, že tieto tvorivé síly, tá sila toho vesmíru je vám k dispozícii, tá tvorivá sila. A prúdi cez vás, prechádza cez vás a naozaj Stvoriteľ cez vás tu prišiel vykonať veľké veci. Je treba naozaj, aby ste sa akoby naučili zastať sa sami seba a toto pážatko mečov je to trošku taký rebel a je to naozaj niekto, kto robí veci po novom. To sú nové inovatívne riešenia, nové nápady, skvelé myšlienky, skvelé idei, využívanie nových možností, nachádzanie nových spôsobov. Toto nie je už zotrvávanie v tom starom svete, hej, a toto nie je zotrvávanie v minulosti. Toto je oslobodenie sa a použitie všetkej tej bolesti na to, aby ste vytvorili niečo nádherné, aby ste naozaj tu uskutočnili nejaký zázrak. Nech už je to čokoľvek, prišli ste tu vykonať nejaký zázrak. Či už je to nejaké liečenie, či už je to nejaká pomoc možno nejakým bezdomovcom, sirotám, ohrozeným ženám, čokoľvek. Vy ste prišli naozaj akoby spraviť zo sveta krajšie miesto. Ja to nerada hovorím, že krajšie miesto, lebo ja milujem ten svet taký, aký je. Ja prijímam tú dualitu, ja viem, že určité veci sa dejú preto, lebo sa dejú. Ja si myslím, že svet taký, ako je správny. Či už sa na to pozeráme ako spravodlivosť, nespravodlivosť, ja už tieto veci nesúdim. Ja si myslím, že všetko tu má právo na existenciu, lebo vo všetkom je Boh, vo všetkom je Stvoriteľ, ale vy ste prišli prispieť k tomu rozvoju, k tej expanzii, k tomu rastu smerom k láske, smerom ku kráse, smerom k hojnosti, smerom k radosti, k liečeniu, proste k tej čistote, k tej
Je vo vás veľmi veľa tej nádhernej anielskej energie, je vo vás veľmi veľa súcitu s tým ľudským utrpením a tuto ste proste prišli akoby ľuďom ukazovať, že majú iné možnosti, že majú voľbu, že majú na výber, hej, že vás môžu nasledovať, že môžeme stvoriť svet, v ktorom nebude toľko toho utrpenia, že to tak byť nemusí, hej, že si môžeme vybrať, ako to bude. Prekrásne. Dobre. Takže, ak by vás zaujímalo, ešte si vás dovolím pozvať na kurzy, ak by vás zaujímal kurz vzťahy alebo cesta lásky. Cestu lásky som presunula na 26. apríla, to bude ten víkend po Veľkej noci. Ak sa chcete stretnúť s podobne naladenými ľuďmi, ak chcete ešte sa pozrieť na nejaké možno zranenia, bolesti duše, niečo proste z detstva, zranené vnútorné dieťa, ak sa chcete naučiť túto prácu, tak si napíšte, pošlem vám bližšie informácie. Takisto kurz vzťahy, tam tiež potrebujete sa najskôr naučiť pracovať s vnútorným dieťaťom, aby vás to vlastne pustilo. Hej, či už chcete riešiť vzťahy akoby s opačným pohlavím, pracovné vzťahy, rodinné vzťahy, proste je to úplne jedno. Skôr než ak chcete, lebo toto bolo niečo, čo ja som zistila, že tam je pes zakopaný, hej, že sú rôzne techniky, kedy pracujete s vnútornou ženou, s vnútorným mužom, rozvíjate svoju bohyňu a chcete stretnúť svoj božský protiklad a učíte sa pracovať s tými energiami a ako sa musíte stať, ako ja to rozumiem, hej, jedným z archetypov v tarote je vlastne cisárovna, aby ste si pritiahli toho cisára. Nepomôže vám to, kým na začiatku je blázon. Na začiatku tarotu je blázon, to je to vnútorné dieťa. To musíte mať najprv vyliečené a uzdravené, aby vás to pustilo vnútornej žene. Nebudú vám tieto techniky fungovať, ak máte v sebe traumy a zranené vnútorné dieťa. Hej, čiže ak nemáte akoby toto nejak ešte úplne spracované, tak by vám mohol pomôcť ten kurz buď vzťahy alebo cesta lásky, kde sa vlastne naučíte techniky, ako s tým pracovať, ako si môžete pomáhať sami. Hej, takisto vás vnútorné dieťa málo kedy pustí k peniažkom, ak nie je uzdravené, pretože deti s peniazmi majú problém. Hej, deti peniaze nepotrebujú. Hej, deti nevedia zaobchádzať s peniazmi. Hej, deti sú proste závislí od rodičov, deti peniaze vôbec neriešia a nepoužívajú. Takže vaše vnútorné dieťa nechce riešiť peniaze, čiže potrebujete ho vyliečiť, aby mohlo dospieť a aby vás potom pustilo k tomu, že budete zarábať tie peniažky a budete žiť v hojnosti. Hej, takže toto je takisto niečo, čo ak vám tuto niekde máte to zablokované, hej, alebo že sa vám nedarí dostať vlastne k tej hojnosti, ak robíte všetko možné a stále tie peniažky nie a nie k vám prísť, môže byť za týmto zranené vnútorné dieťa, ktoré vám to sabotuje, pretože chce, aby ste sa pozreli na tie jeho zranenia, aby ste to vyliečili, aby ste to dali do poriadku, aby vám ono naozaj akoby mohlo vlastne dospieť a aby ste vy mohli zarábať peniažky. Dobre? Takže keď chcete, napíšte si, robíme to vlastne na tých kurzoch, aj cesta lásky, aj vzťahy. A ja už veľmi pekne ďakujem za to, že ste so mnou strávili svoj čas pri tomto výklade. Vidíme sa zase možno niekedy inokedy. Želám všetko dobré a majte pekný deň.